Čoraz viac podnikov si uvedomuje, aká dôležitá a komplexná je dostupnosť informačných technológií. Všetky časti IT musia spolu fungovať ako komplexný celok tak, aby plne podporovali podnik pri naplňaní jeho obchodných cieľov. Pre podniky je takisto dôležité, aby náklady na odstránenie prípadných výpadkov IT boli primerané. Pre takéto prípady je v prvom rade potrebná zodpovedajúca úroveň servisu. Moderné technológie umožňujú monitoring IT systémov na diaľku, vďaka čomu sa problémy môžu vyriešiť ešte predtým, než vzniknú. Z času na čas sa bohužiaľ stáva, že sa hardware zničí. Vďaka HP systému diaľkového diagnostikovania a analýzy vieme zabezpečiť, že dostanete servisný diel, ktorý potrebujete. Spoliehať sa len na štandardnú záruku produktu vás vystavuje riziku. Dodávka náhradných dielov totiž podlieha hierarchii servisných služieb. To znamená, že môže trvať dlhší čas, kým dostanete náhradný diel, ktorý práve potrebujete. Okrem toho si musíte diel vymeniť sami, a to je zriedka kedy ten najefektívnejší spôsob, ako riešiť podnikové problémy s IT. Vyššia úroveň servisných služieb znamená, že je vám k dispozícii technik on-site. Pre kritické systémy vždy odporúčame zmluvy Call to Repair alebo zmluvy o 24-hodinovom servise. Vďaka tomuto riešeniu budú vaše servisné diely vždy na sklade 24 hodín denne a vám na blízku. HP vám takisto pomáha rozvíjať preventívne opatrenia namiesto priameho hasenia požiarov. Ponúkané proaktívne služby vám spolu s naším IT personálom pomôžu zabezpečiť stabilnú prevádzku a ďalší rozvoj vášho podniku. Tieto služby využívajú naši najspokojnejší klienti. Príkladom našich služieb je poradenstvo, riešenie správy záplat a revízií firmwareov. Potenciálne problémy chceme jednoducho riešiť ešte predtým, než vzniknú. Obráťte sa na nás a my vám radi poskytneme bližšie informácie, aby váš podnik dokázal naplňať čoraz vyššie nároky na IT technológiu.